Hoci nie sme vinárskym krajom, víno si aj u nás získava stále viac priaznivcov. Čo si všímať pri ich výbere, ale hlavne, ako si vybrať to správne víno pre nás. Na tieto a mnohé ďalšie otázky majú dať odpoveď tzv. Degustácie. Z roka na rok sa zvyšuje počet konzumentov vína. Cestu k nemu si našli hlavne mladí ľudia, ktorí si pohár kvalitného vína doprajú pri posedení s priateľmi či ku večeri. Dôležité je, že kvantitu nahrádza kvalita a tu už niekoľko rokov nachádzame aj medzi slovenskými vinármi, ktorí sa pravidelne zúčastňujú medzinárodných výstav a súťaží. To najlepšie môžeme potom ochutnať pri ich prezentáciách. Cieľom degustácií, ktoré organizujeme tuto v Ružomberku, je priniesť do tohto regiónu čo najviac špičkových vinárov, ktorí na Slovensku produkujú dneska už z pohľadu aj medzinárodného svetové vína. Pravidelne jedenkrát do mesiaca sa tak môžete stretnúť s tými najlepšími slovenskými vinármi, ktorí sa tu popíšia tým, čo za daný rok vyprodukovali. Jedným z cieľov je tiež priniesť väčšiu vinárskú kultúru aj do nevinárskeho regiónu. Samotný konzument celkom dobre nevie posúdiť, že čo je suché, polosladké. Väčšinou sa nám stáva, že ľudia si pýtajú suché vína a potom k tomu skomentujú, že by boli radšej, keby v tom víne bolo troška viacej zvyškového cukru. Takže nie vždy majú v tom konzumenti a teda zákazníci jasno. Čo si pri víne všímať, ako ho správne skladovať či podávať, to všetko patrí k základným znalostiam o víne, ktoré vás práve takéto degustácie naučia. Vinár rozpráva, ako to víno hrozno dozrievalo vo viniči, ako sa pripravuje to víno. Ľudia majú možnosť to víno ochutnať, majú možnosť si robiť bodovanie toho vína takým zjednodušeným spôsobom, hodnotia vôňu, farbu, chuť, celkový dojem toho vína. Dobre porozumieť vínu nie je zas úplne taká hračka, chce to roky praxe, pozorovania a hlavne skúšania. Aby si víno zachovalo svoju správnu chuť, nemali by ste zabudnúť, že nemá rado výkyvy teplôt a najlepšie je skladovať ho pri nízkych teplotách a na tmavých miestach. Aj samotné otvorenie má svoj presný postup. Červené víno by malo byť otvorené minimálne 1 hodinu pred konzumáciou. To víno sa pekne predýcha, uvoľní všetky pozitívne svoje aromatické látky, ktoré sú jeho prednosťou a následne by sa malo servírovať. U tých bielých vín táto dekantácia nie je až tak potrebná, hlavne u tých mladších ročníkov, tam môže ísť na priamy konzum. Každý vinársky región je niečím typický, rovnako je to aj u konzumentov. Aj stredné Slovensko má svoje vlastné chute. Naozaj je rozdiel v jednotlivých regiónoch, čo samotný konzument obľúbuje. Čo máme osobnú skúsenosť, prevažne sever Slovenska obľúbuje skôr tie sladšie vína. Ak by ste sa na takúto degustáciu vybrali, treba mať na pamäti, že aj pri kvalitnom víne platí, že všetkého veľa škodí.